Ja, počkaj, toto dáme, takže to natočíš. To som skončil a jeden, a nedelo kurné robiť, lebo sa zabaviť. Jedno, kurné robiť, zabaviť. No, Ja som robiť kurváky, a pátý raz som konečne som to strojil. Nemal nič chýba. Táto počka to vyhrala. Ktorí sa takýmto spôsobom prišli s vami rozlúčiť za dnešný sobotňajší deň 13. neoficiálneho ročníka Chokol na Western Show. A ja v ich mene vám všetkým ďakujem a menovite je to za organizátora tohoto podujatia Pavol Korvát s koníkom Perun, Chrisov Ranč, Lucka Kordíková s koníkom Mandy, Chrisov Ranč, Pavol Adamáč, Veronika Merková, Motešice, Rado Hlávek s koníkom Denny, Ranč Oliš, Andrea Štrbíková s koníkom Megan, Ranč 4 Kopytá, Zuzka Žitňanská s koníkom Brenda, Ranč Banát, Lacková Veronika s koníkom Čejen, takisto z Ranču Banát, Lubo Chudý, Katka Stejskalová, Lubo na Cigánke, Katka na Karmenovi, Ranč Severný Vietor, Pišta a Maťka Bohušovci, Ranč Bohuš Záblatie, Pišta na Bakakovi, Maťka na Butterfly koníku, Ranč Sierra Nevada, Pedro, Mišo Sulovský, Chávez, koníky Chantal Sierra, JT, Ranč Sierra Nevada, Manželia Plaštovci, Lubo a Janka, Ranč Riverbach, koníky Billy a Arty, dievčatá z Ranču Banditky, Miška Marienková, Peťa Baluchová, koníky Danta a Farlep, Ranč Šťastná 13, Peťo Dobeš a Zuzka Dobešová, koník Dach a Francisco, Lukáš Joško s koníkom Kamerun, Ranč 2 Zlámané kolá, Desina Marmorová s koníkom Abuš, Ranč Thunderbolt, Miška Lackovičová s koníkom Hasan Polný, jazdci Šulekovo, Žufa Peter s koníkom Lili, Ranč Lito Chili, Laco Samák s koníkom Sisi, Ranč Sisi. Samozrejme sa s vami lúči aj pán rozhodca Jarko Zemanovič, jeho pomočník Marlboro, dve pomocničky Veronika, druhá Veronika a ešte Monika, od hudby Maťo Potočný a skláňam sa pred vami ja, Rado Lehocký, za to, že ste prišli podporiť túto akciu a som rád, že nevymrela a stále ďalej pokračuje. Ďakujem vám všetkým a teraz, milí jazdci, ja poprosím od vás jeden potlesk pre publikum. Toto je pre vás.
Ešte raz ďakujeme, radi vás tu uvidíme aj zajtra, kde budú pokračovať juniori. A samozrejme, dneska ešte nekončíme, budeme sa zabávať do ďalšieho rána. Takže ešte raz sa s vami lúči Pavol Horvát, Ľudská Kordíková, Pavol Adamať, Veronika Merková, Rado Hlávek, Andrejka Štrbíková, Zuzka Žitňanská, Veronika Lacková, Ľubo Chudý, Katka Stejskalová, Piška Bohuš, Maťka Bohušová, Peter Burik, Michal Sulovský, Čalec, Ľubo Blaško, Janka Blašková, Miška Parienková, Peťa Baluková, Peťa Dobeš, Zuzka Dobešová, Jožko Lukáč, Vesina Marborová, Miška Lackovičová, Peter Žufa a Laco Samáč. Peknú zábavu vám prajem na večernom posedení alebo večernej tancovačke, kde už ako tradične si myslím na country kapela Neznámy. A opäť sa tu zajtra stretneme. A ešte pokiaľ sa country kapela rozbehne a koníky sa pôjdu ustájiť, ešte tu budeme môcť vidieť aj nejaké ukážky plieskania z biča.